Čo sa tu deje? Matrikulácie prvákov, poďme! Tak sa prezleč! Na to som sa ja dala. Tak ideme teda do triedy, nie? Môžem sa vás opýtať, akú máte úlohu? Čo hovorím ja? Zohnať zrnkoryže, trička, ponožky, mikiny, čelenky, jablko a neviem, musím bežať. Ale v rámci čoho to máte? V rámci cirkulácií, neviem, úloha. Čo bolo tvojou úlohou? No tak vysvetliť princovi a princeznej, ako si namazať džem a ako to spápať. V rámci čoho toto máte? V rámci imatrikulačiek. Akú rozprávku stvárňujete? 101 dalmatincov. A prečo práve túto rozprávku? Lebo zadanú. Kedy ste dostali zadanú? Včera. Aké aktivity ste si pripravili pre prvákov? Tak aktivity boli všelijaké, napríklad úzol priateľstva, potom varenie, ďalej sme im dali hľadať nejaké veci, napríklad trička, ponožky a museli získať podpis pána zástupcu. Prečo si vybral túto školu a práve praktickú sestru? No, chcel som vyskúšať niečo nové a dáva mi to možnosť ísť ako ošetrovateľ na vojensku, takže preto. Vy vytvárate niečo pre svojho náčelníka? Áno, vytvárame korunu pre našu triednu, nášho náčelníka. Prečo sa s sebou chcú fotiť? Neviem. Ale ja viem. Najvyššia a najväčšia hviezda školy. Asi sa aj ja odfotím. Teda najlepšou triedou zatiaľ z prvákov sa stáva trieda 1D. Veľkú a lásku nekonečnú moc aj naďalej. Každý deň úsmev verí, ktoré vás mám, na to vám svoj sľub nezdám. Čo sa stalo zlá kráľovna? Ale tento deň končí a už tu nemám žiadnych nových prvákov. Ale tak keď už ťa tu mám, si nedáš jablčko?